Čaute, čaute, keďže si myslím, že kreatívca nás posunú faily alebo osobné projekty, tak tu je príbeh jednou z nich. Celý nápad na tento projekt vznikol tak, že som sa chcel lepšiť v animáciách, keďže si myslím, že animácie dokážu posunúť video na úplne iný level. Zároveň v tomto čase otvárali koránskú železnicu a keďže som veľký fanúšik vlakov, tak som to videl ako skvelú možnosť prepojiť tieto dva svety. Taktiež koncom januára som mal naplánovanú cestu do Grazu, čo zmenilo opäť plány. Z pôvodných animácií som dostal nápad už urobiť komplet video. Prvá facka prišla v momente, keď som prišiel na to, koľko človek musí mať materiálu na 10 až 15 minútové video. Tým pádom som musel celý scenár skrátiť, prerobiť a nakoniec vznikla tá krátka verzia. Keďže si myslím, že je dôležité ten projekt dokončiť a nie nám robiť rok až dva a nakoniec človek na to zabudne a nič nevydá. No a teraz sa môžeme pozrieť na krátky breakdown, ako vznikli jednotlivé animácie, kde som bral inšpiráciu a ako som ich vytvoril. V tejto časti sa pozrieme na postprodukciu videa a jednotlivé animácie, ako vznikli. Takže prvá animácia, ktorá bola vo videu, bola animácia mapky, ktorá ukazovala, ako sa skráti jazdný čas. Táto animácia vznikla na základe tohto referenčného snímku, ktorý vidíme, z ktorého som si následne prekreslil jednotlivú trasu, kadiaľ vedie trať. Dal som si to tak do takého svojského štýlu, chcel som to mať také tmavé, kontrastné, čiže pozrieme sa na to, ako to vyzeralo predtým. Hej, následne som bral mierne farby, pridal kontrast a grading, je to také kontrastné a tmavé. Potom som pridal jednotlivé miesta, vytvoril animáciu pohybu, to znamená, že som prekreslil jednotlivú trať. Jedna trať a tu je tá nová trať. Následne som to zanimoval, plus doplnil som tu na ešte to popisy. Páčil sa mi taký Apple Liquid Glass, tak som sa týmto inšpiroval a dal som to do videa, ale aby to nebolo také suché, tak som pridal aj kameru, čo má za následok to, že v podstate ide to spolu s tou trasou. Áno, že v podstate kamera sa hýbe a potom sa to odzumuje. Nie je to také dynamickejšie a nech to nie je úplne len statická animácia, ale troška sa hýbe aj tá kamera. Čiže toto bola prvá animácia. Takže druhá animácia, ktorá bola celkom zaujímavá, bola animácia tunelu, ktorá vznikla. Podľa tohto obrázku som vytvoril animáciu tunela. Je tu krásne znázornené, kde sú výťahové šachty, kde je núdzová stanica, všetky detailné informácie, ktoré sa následne nachádzajú v tejto mojej animácii a takto to vyzeralo predtým, ten referenčný snímok. Z tohto snímku vznikla takáto animácia. A v rýchlosti si to rozoberieme do detailov, čiže najprv bolo pozadie, ktoré som chcel držať jednotný štýl, aký bol pri tej mapke, ktorá bola predtým, čo bola obyčajná zelená farba. Pridal som takýto gradient, doplnil detaily ako je grid, ktorý dáva také detaily, to sú také štvorčeky a dodáva to detail tej textúre a pozadia a troška ešte vinetácia. Tu mám ďalšie vrstvy. V týchto miestach je ten tunel prepojený. V tejto vrstve je koľaj, tu je ďalšia koľaj a tu máme animáciu, hej, taká červená animácia, ktorú si potom ukážeme, ako sa to animuje, čiže tu nás sú ďalšie ventilačné objekty, potom tu máme núdzovú stanicu, detailné popisy, horu a informácie. Čiže takto to vyzerá celá animácia, ale na záver bolo v tejto animácii pridaná kamera, tu máme, že kamera position 1, position 2 a je to z toho, aby celkovo ten záber bol viac taký dynamickejší, čo si ukážeme, že z počiatku tá animácia je statická, v počiatku sa tá kamera nazumuje na Klagenfurt a následne ide súbežne s tými červenými lištami, ktoré znázorňujú ako koľaje. Hej? A takto je to viac plynulé, je to viac dynamickejšie a pôsobí to zaujímavejšie pre diváka. Ďalšia animácia vznikla kombináciou AI a After Effectsu. Je to z toho dôvodu, že nemám drona a celkovo je ťažko sa dostať k tomuto tunelu. V podstate som musel sa vynájsť a nájsť spôsob, ako získať ten záber, ktorý chcem. Čiže našiel som na internete takýto referenčný snímok Railjetu, ktorý vychádza z toho koránskeho tunela
Ale keďže ja som to video natáčal v zime, potreboval som zimný snímok, som z Nano Banana vytvoril zimnú verziu tohto snímka. Ďalej som to chcel zanimovať. Čiže plán bol taký, že spoza vlaku pôjde takýto graf, ktorý ukáže hodnotu. Čiže na tú animáciu, na vytvorenie toho pohybu som použil Google VO3, ktorá bola dobrá, ale mal tam chyby, ktoré si pozrieme. Ako môžeme vidieť, tak z elektrickej lokomotívy nejde dym ako z párnej a toto bola chyba, hej, ktorú bolo treba odstrániť, lebo v podstate nepôsobil to reálne, ale ostatné môžeme vidieť, že celkom reálny pohyb, hej, krásne to vidno aj z koľaníc, že ide ten prach a sneh, takže až na tú strechu a ten dym, to si myslím, že celkom dobrý záber. Následne som ten záber hodil do runwayu, ktorý mi odstránil ten dym. No a s takýmto záberom som sa následne presunul do After Effects. Takže už sa nachádzame v After Effects, kde si v rýchlosti rozoberieme túto animáciu. Tu nám môžeme vidieť ten originálny záber, v ktorom boli ešte upravené farby. Takýto look sa mi páčil. Chcel som to zjednotiť hlavne s tým videom, nech je to také jednotné. Teraz prichádza taká dôležitá časť, kedy som potreboval si vymaskovať jednotlivé časti, hej. Čiže potreboval som si vymaskovať tento vlak, následne tieto stožiare a následne ešte aj koľanice spolu s podvozkom. Kovanie som použil plugin Mocha Pro, keďže si myslím, že je kvalitnejší, rýchlejší a presnejší ako After Effects. A pozrieme sa, ako vyzerali tie masky. Čiže tu vidíme vlak. Pozrieme si túto masku. Čiže tu máme peknú masku, ktorá je celkom presná. Fakt, že veľmi presne to natrekovalo. To je ako som chcel v tom Mocha Pro. A čiže tu máme vlak. No a ďalšia maska sú stožiare, keďže ten záber sa stmavuje a sa farbí tak viac do modra a farba vlakov sa zachovaná, tak v podstate potreboval som stmaviť aj tie stožiare. Čiže ďalšiu masku som si vytvoril čisto len na stožiare. Ako môžeme vidieť, tu sú iba stožiare, dám to transparentne a vidíme, že sú tu vymaskované iba tie stožiare, ktoré sa stmavujú a keďže vlak prechádza cez tie stožiare, tak tam je problém, áno, že vlak nechceme stmaviť. Teraz si ukážem ďalšiu vrstvu vlaku, tu máme ďalšiu vrstvu, v ktorom je podvozok a ďalšia dôležitá vrstva sú koľaje. No, prečo sme to vytvorili? Lebo máme tu na grafy, áno, vidíme to takto, hej, že graf a ešte dáme farbu, hej, že to bolo vidno, hej, že v podstate taký graf ide za vlakom, že vo výsledku to vyzerá takto. Celé video si môžeš pozrieť na mojom YouTube, v prípade, že máš nejaké otázky, kľudne mi napíš.